Čaute, všetkých vás zdravím pri novom videu. Video bude so strihom z rybačiek z posledných mesiacov roku 2023, a teda z mesiacov september, október a november. Počas roku 2023 som sa snažil s kamošmi uloviť aj nejaké sumce a taký zostrih si môžete pozrieť v závere tohto videa. Lebo v videu Lovkapra v júni som vám opisoval jedno veľmi zaujímavé miesto, ktoré sme našli vysoko nad vodnou elektrárňou pri obci Chynorany. A to, ako sa nám tam darilo, sa môžete pozrieť v nasledujúcom zostrihu. Čaute, všetkých vás zdravím. Idem práve na ryby, na jedno také miesto, ktoré som si bol včera nájsť na rieke Nitre. Idem na noc, budem tam do zajtra, asi do nejakej 9. 10. uvidím, jak sa zmatožím ráno a ako sa mi bude chcieť baliť veci. Ide sa tam hodne dlhý kúst po nespevnenej ceste. Dneska do obeda celkom pršalo, tak dúfam, že to nejako zvládnem prejsť a že všetko dobre dopadne a zdravý sa vrátim naspäť. Dúfam, že aj niečo chytím. Hĺbka vody sa tu pohybuje okolo 1,5 m, miestami 1,80 m. Chytal som systémom Narony rig, tak ako takmer po celý rok, pričom na jednu montáž som dával redfišku spolu s kúskom popky a na druhú montáž som dával kukuricu, klasickú z plechovky, ktorú som skombinoval s umelou. Krmenie tvorila kukurica, repka, pelety, CSL-ko od Andreja Kocha, na ktorým som to celé zalial. Zábery nenechali na seba dlho čakať, tak ako je pre tento úsek rieky typické, samozrejme prvá prišla mrena. Mrien sa dalo pochytať na tomto úseku hodný počet. Bolo veľmi pekné počasie, ktoré sa neskôr ale pokazilo. Prišli mraky a začalo trochu pršať. Mal sa ku mne pripojiť aj Michal, ktorý prišiel onedlho. Rozdelili sme si lovné miesta, teda kto kde bude chytať. Ako čas postupoval, dážď silnel a my sme sledovali predpoveď počasia na SHMU, kde nás predpoveď vôbec nepotešila a mali sme trošku aj obavy, že či máme ostať na tomto mieste cez noc, alebo sa teda pobaliť a ísť domov, nakoľko podľa záberov z družic bolo vidieť, že sa na nás rúti celkom solidná búrka. Situáciu sme zhodnotili tak, že nakoľko nie sme pod nejakými stromami, ktoré by mohli počas búrky spadnúť a nejak nám ublížiť, tak sme sa rozhodli, že na tomto mieste ostaneme aj cez noc a búrku prečkame v bivakoch. Počas tejto búrky nám však nebolo všetko jedno. Netrvala našťastie príliš dlho. Okolo polnoci to všetko skončilo a zhruba okolo 2. 3. hodiny v noci prišli dva zábery. Prvý záber bol odmrený. Počas toho, ako som zdolával túto mrenu, mal záber aj kamoš Michal. Máš tam podberák? Neviem, či sa mi aj mestí do tohto. Ktorému sa podarilo zdolať fakt krásneho kapra. Myslím, že najväčšieho, ktorého sa nám podarilo chytiť v roku 2023 na našich spoločných výpravách. Išlo o kapra, ktorý vážil cez 14 kg, myslím, že to bolo nejakých 14,7 kg. Tento kapor nás veľmi potešil, teda sme si potvrdili, že aj na tomto úseku sa dá chytiť krásny kapor. Na toto miesto sme absolvovali ešte niekoľko ďalších výprav, ale počas týchto výprav sa nám nepodarilo uloviť nič zaujímavé. Lovili sme samé mreny, prípadne jalce. Kapor sa nám podaril iba tento jeden a my sme sa rozhodli vyskúšať úplne iný úsek rieky, na ktorom sme doteraz ešte nechytali. A tak sme sa rozhodli, že sa vypravíme nad malú vodnú elektráreň, ktorá sa volá Zúgov, nad Novými Zámkami.
Miesto sme si vyhliadli cez Google Maps. Na tomto mieste sme sa rozhodli stráviť 2 noci. Bolo to tesne na prelome mesiacov september a október a my sme dúfali, že na tomto úseku sa nám podarí konečne uloviť aj niečo iné ako mreny. I hneď po príchode na miesto sme pripravili čln, sonár a išli sme hľadať vhodné miesto, kde by sme umiestnili svoje montáže. Miesta sme vyberali veľmi dôkladne. Každé sme si oťukali aj olovkom. Krmenie počas tejto výpravy zabezpečil kamarát od firmy River Bites. Používali sme guličky s priemerom 24 mm, príchute španiel a pikantná čučorietka. Potom ako sme zaviezli a nahodili všetky montáže, sme si ľahli spať. Takmer celú noc sa nič nedialo, až nad ranom zhruba okolo 3:30, tesne predtým ako sa malo brieždiť, nás zobudil záber, ktorý prišiel na kamarátovú udicu. Podarilo sa mu zdolať krásneho zhruba 8-kilového kapra, myslím, že to bolo na guličku pikantná čučorietka. Zhruba okolo 7 až 8 hodiny ráno prišiel ešte jeden záber na kamarátovú udicu, ktorému sa podarilo zdolať celkom slušného jalca. Následne počas dňa sa nedialo takmer nič a my sme si deň užívali tak, že sme mapovali okolie dronom a hľadali sme nejaké ďalšie miesto, ktoré by sme vyskúšali počas nasledujúcej noci. Pripravili sme si na večer nové montáže, ktoré sme starostlivo umiestnili podobne ako prvý večer. Okolo 17. hodiny sme už mali všetky udice na svojich miestach a s napätím sme očakávali, čo sa bude diať nasledujúcu noc. O 3:45 prišiel záber na moju udicu. Podarilo sa mi zdolať celkom slušného kapra s váhou okolo 7 kg. Opäť to bol šupinač a spravil mi nesmiernu radosť. Po tomto kaprovi sme už až do rana nemali žiaden záber, nás čakalo už iba balenie a cesta domov. Veľmi dobre sme si na tomto mieste zachytali a určite sa v roku 2024 na toto miesto ešte vyberieme. Teraz už poďme na zostrih z rybačiek, počas ktorých som sa snažil uloviť aj nejaké sumce. Prvú sumcovú výpravu som podnikol s kamarátom Michalom, ktorý sa lovu sumcov venuje posledné 3 roky celkom intenzívne. Zvolili sme miesto pod malou vodnou elektrárňou v blízkosti obce Chinorany. Na tomto mieste som zvykol s obľubou loviť kapre, čo ste mohli vidieť aj v minulých mojich videách. Mal som na tomto mieste aj kontakt so sumcom a bol som veľmi zvedavý, aké exempláre sa dajú na tomto mieste chytiť. Potom ako sme prišli na miesto, nachystali sme si všetky veci, vrátane kameňov, nakoľko sme plánovali loviť systémom na trhačku. Mali sme so sebou taký malý čln, ktorý mal slúžiť iba na to, aby sme svoje trhačkové kamene umiestnili na požadované miesto. Možno to vyzerá trochu komicky, ale úplne v pohode nám tento čln stačil.
Potom, ako sme svoje montáže umiestnili na miesto, sme si išli pripraviť večeru. Po večeri sme ešte chvíľku zotrvali pri našich udiciach a potom sme si ľahli spať. Počas noci sa nedialo vôbec nič, až tesne pred tým, ako sme chceli naše montáže vytiahnuť, prišiel jemný záber. Rybu sa nám nepodarilo zaseknúť, vyťahli sme iba nástrahovú rybku s celkom zaujímavým šrámom a podľa našeho usúdenia ani nešlo o sumca, ale zrejme o väčšiu šťuku, prípadne zubača. Ďalšiu sumcovú výpravu sme sa rozhodli absolvovať na miestne štrkovisko v obci Žabokreky nad Nitrou. Na toto miesto som sa vybral opäť s kamarátom Michalom niekedy v polovičke septembra. I hneď po príchode na miesto ma čakalo lovenie nástrahových rybiek. Kamoš Mišo mi požičal jeden feederový prúd, nachystal mi aj krmivo s tým, že on príde podvečer a ja teda, že nachytám nejaké nástrahové rybky. Bola to pre mňa celkom zaujímavá zmena. Spravím takého hambača, že dám bieleho, červeného a bieleho. Takto presne oproti, myslím, že to je vrba prvá taká väčšia. A koľko dohodím prvýkrát, tak budem sa snažiť hádzať celý čas. Dámy a pani, mám rybu. Malú, ale myslím, že presne ako to potrebujem. Najprv som mal také obavy, či vôbec niečo ulovím, ale okrem zaujímavých nástrahových rybiek sa mi podarilo chytiť aj ten celkom pekný kapor s váhou okolo 2 kg. No neviem, či som nechytil kapra alebo niečo, lebo toto je moc. Asi to aj bude kapor. No, lícec. Rybky sa mi teda podarilo nachytať, potom prišiel kamoš Mišo a nám neostávalo už nič iné, iba umiestniť montáže na vytipované miesta. Keď bolo všetko na svojich miestach, my sme si užívali krásny večer, počas ktorého sme si uvarili veľmi chutnú večeru. Mišo sa rozhodol pripraviť fašírky so zemiakmi, boli úžasné. Po vydatnej večeri sme si ľahli spať. Zhruba okolo 2 hodiny v noci prišiel razantný záber na jednu z našich 4 vyvezených údic a nám sa podarilo zdolať skutočne krásneho sumca. Doteraz som mal chyteného najväčšieho sumca s dĺžkou nejakých 95 cm. No a tento sumec, ktorého sa nám podarilo chytiť, mal nejakých 130 cm. Bola to úžasná ryba a nezaslúžila si nič iné, iba slobodu. Do rána sa už potom nedialo nič, až zhruba okolo nejakej 9. hodiny ráno, kedy sme sa chystali svoje udice z lovných miest stiahnuť, prišiel ešte jeden záber a nám sa podarilo zdolať ešte jedného sumca, menšieho, ten mal nejakých 80 cm. Lov sumcov tvorí nejakých 20% z mojich výprav na ryby a preto som bol veľmi šťastný, že sa nám podarilo uloviť aspoň tieto 2 sumce. Bola to skutočne vydarená výprava.
Dúfam, že sa vám tento zostrih z rybačiek páčil. Veľmi pekne vám ďakujem za akúkoľvek podporu v podobe pozitívnych komentárov a hlasov na videá, ktoré pre vás pripravujem. Dúfam, že sa vám lokality, ktoré som navštívil v roku 2023 páčili. Verím, že sa mi podaril zvoliť rovnako zaujímavé lokality aj v roku 2024. Nezabudnite dať odber na tento kanál, aby vám žiadne nasledujúce video neušlo. Držte sa, nech sa vám darí v roku 2024 na rybách aspoň tak, ako nie v roku 2023. Čaute.